Čaute, vítajte pri našom novom videu. Dneska z výletu na hrad Hričov. Nachádzame sa práve v Hričovskom podhradí, odkiaľ začíname náš malý výletík. Dneska pekne si bereme s rodinkou, zobral som aj chalanov, tak to je taká detská prechádzka. Uvidíme, podľa mapky to ukazovalo nejakú hodinku šlapania, 1,5 km, takže malo by to byť schodné aj pre rodiny s deťmi. Poďme na to. Na hrad sa ide po červenej značke, po ktorej sa dostanete až hore. A celá tá trasa je lemovaná naučným chodníkom ohľadom Hričovského hradu. Sú takéto cedule, kde sa dozviete zaujímavosti, ktoré súvisia práve s hradom. Kúsok to bolo po asfaltke, odkiaľ sme vyrazili. A teraz sme sa presunuli na polnú cestu v podstate. A už sme skoro pod hradom, čiže za chvíľočku ideme hore. Cesty to vyzerá, chodník sa pekne obtáča okolo toho hradného brala a stále hrad má po pravej strane, mal byť tam pekne hore nad nami. No a my to obchádzame takto tým smerom a dostaneme sa k nemu vlastne odzadu, ako sme prichádzali. Tá cestička je pekne lesom, čiže aj v lete, keď bude horúcejšie počasie, to bude určite príjemná prechádzka popod stromy. Vrelo doporúčam. Uvidíme ešte, aké to bude hore, lebo tam ešte nebol, sa priznám. Ale verím, že to za tú prechádzku stojí a treba sa ísť pozrieť. Nie je to nič náročné. Nachádzame sa pod hradom Hričov. Tu je v tom rozcestníku, kde sa dá ísť ďalej do Sulova. A vlastne je tam tá červená značka, ktoré sme šli hore. A tu na tomto mieste sa nám aj rozdeľuje alebo oddeľuje ten naučný chodník, ktorý pokračuje potom smerom okolo toho hladného brala ďalej dole. A tým sa vlastne dá vrátiť smerom do Hričova. No my pôjdeme hore na hrad, tam sa to ozrieme a potom sa budeme vracať v tom naučnom chodníku. Ten naučný chodník je taký pekný, celkom lemujú ho. Je to drevené cedule, kde je potom, ako som spomínal už nižšie, o histórii hradu. Je tam o tom, je to hlavne o panovníkoch, ktorí obývali hrada, ktorí boli vlastne vlastníkmi. Či už ho dostali do daru, alebo si ho zobrali od pôvodných vlastníkov. Všetko sa dá pekne na tých cedulách prečítať, takže je to celkom pekne spravené. Veľká časť slovenských zrúcanín, tak aj táto zrúcanina sa rekonštruuje za podpory nejakých dobrovoľníkov. Že je taká polostavenisko, všade lešenie, ale to by nás nemalo odradiť sem prísť a pozrieť si toto. Ale je to naozaj, naozaj krásne, hlavne keď je dobré počasie.
sme na vrchu. Trvalo to asi hodinku a pol. Žiadna ťažká turistika. Súčasťou toho naučného chodníka sú aj tri jaskyne, alebo také menšie jaskyne, o ktorých sa tu píše aj na tých sedliach. Tak do jednej tu sa dá ísť. Ideme to skúknuť, čo tam je vnútri. Sme v tej jaskyni, ale asi tu toho moc vidno nebude. No, baterku nemám, posvietil som len telefónom, ale myslím, že z toho moc nebude. Ale je to celkom veľké, počkaj, ja si to vidím na tých schodičkoch, počkaj. Ale čo, choď prvý. Daj to za svedenie. Tak toto tu iba taká, jak to nazvať, špajza. To je len špajza pre jedného. Ať úplne. Prťa tej kakate. Poďme von. Zabijem baterku. A jedem. Ideme ho ubiť. Za nami kúsok, za mnou kúsok sa nachádza posledná cedulka naučného chodníka a to je vlastne koniec nášho výletu. Už sa teraz len po tejto lesnej ceste dostaneme späť nad lúku pod hradom a odtiaľ zbehneme dole. Čiže za mňa veľmi pekný výlet aj pre deti, aj pre menšie deti. Nie úplne maličké asi, ale ja si myslím, že 5-6 ročné deti by to mali úplne kľude zvládnuť. Je to prechádzka tak na 2-3 hodinky. Podľa toho, ako človek pôjde rýchlo, ako bude stáť. Tam hore pod tým hradom sa ešte dalo aj jeden taký prístrešok. Dalo sa tam poopekať, čiže dá sa to spraviť na taký poldňový výlet. Myslím si, že je to pekné poobzerať si toto. Určite sa to oplatí. Takže, ak si došiel až sem a pozrel si celé video, tak veľmi pekne ďakujem. Veľmi ma to teší. Poteší aj palec hore. Si ho pozrel čo najviac ľudí. A ak chceš podporiť môj kanál, tak mi tam hoď odber. Budem rád. A k turistike zdar, výletom tiež a hor sa zážitkami. Nazdar pri ďalšom videu. Čau.